Dobrý deň, volám sa Michal Žlinčík a vítam vás pri screencaste pre Windows blog o Windows jednoduchej migrácii. Windows jednoduchá migrácia je program, ktorý umožňuje preniesť súbory z jedného počítača na druhý vrátane nastavení systému Windows, čiže nestratíte ani obľúbené položky z Internet Explorera alebo aktuálne pozadie vo všetkých používateľských kontách. Dá sa použiť aj na prenos konfigurácie a súborov zo staršieho operačného systému do novej verzie Windows, napríklad na prenos nastavení z Visty na 7. Po kliknutí na tlačidlo ďalej sa nás program spýta, akým spôsobom chceme nastavenia dáta preniesť. K dispozícii je špeciálny USB kábel na jednoduchú migráciu, prenos údajov cez počítačovú sieť alebo najpraktickejšia možnosť, ktorú si ukážeme, externý pevný disk alebo USB flash disk. Následne je nutné vybrať, či počítač respektíve operačný systém, v ktorom program Windows jednoduchá migrácia spúšťame, je ten, ktorý ideme zálohovať alebo ten, na ktorý chceme dáta a nastavenia preniesť. Začneme možnosťou starý počítač a počkáme, kým Windows jednoduchá migrácia zozbiera potrebné informácie. Po zhromaždení potrebných údajov, čo môže v prípade veľkého množstva súborov trvať aj pár desiatok minút, máme možnosť vybrať, ktoré používateľské kontá prenesieme. Pri každom používateľovi a zdieľaných položkách môžeme upraviť, ktoré súčasti konkrétne prenesieme. Napríklad môžeme zálohovať dokumenty a videá spolu s nastaveniami Windowsu. Máme tiež možnosť preniesť nastavenia programov, avšak túto možnosť podporujú len niektoré softverové balíčky. Podobne je to aj v prípade zdieľaných položiek, rovnako aj tu môžeme ešte kliknúť na spresniť, čo nám umožní zahrnúť respektíve nezahrnúť konkrétne priečinky a súbory na disku. Neodporúča sa však meniť zahrnutia priečinkov so systémovými nastaveniami a nechať ich výber priamo na program. Keď sme skončili s výberom, môžeme zálohovací súbor ochrániť heslom, čiže zadáme ho raz a potom druhýkrát pre overenie správnosti. Napokon vyberieme priečinok na uloženie zálohovacieho súboru. No a program potom začne so samotným zálohovaním. To môže trvať aj niekoľko hodín, pokiaľ prenášame rádovo desiatky či stovky gigabajtov. Po dokončení zálohovania dát nám to program oznámi, no a ďalej nám zobrazí konkrétne a podrobné inštrukcie, ako pokračovať, keď chceme tieto údaje preniesť na nový počítač. Tým pádom môžeme program jednoduchá migrácia zavrieť a otvoriť práve v novom počítači. Po otvorení programu v novom počítači alebo v novej verzii systému Windows vyberieme presne ten spôsob zálohovania, aký sme vybrali v prvom prípade, avšak tentokrát oznámime programu, že ide o nový počítač. Potvrdíme, že súbor s zálohovanými údajmi máme na externom disku alebo USB flash disku, no a vyberieme konkrétne umiestnenie tohto zálohovacieho súboru. Na otvorenie súboru si ešte Windows jednoduchá migrácia vypýta heslo, ktoré sme zadávali práve pri zálohovaní údajov. Tým pádom sa nám otvorí zoznam zálohovaných profilov a máme možnosť pri každom ešte prispôsobiť, ktoré dáta reálne chceme aj preniesť na cieľový operačný systém alebo počítač. Po dokončení prenosu nastavení máme možnosť zobraziť si prenesené položky alebo v prípade, že sme prenášali nastavenia programov, môžeme vidieť tie, ktoré sa podarilo preniesť. A tým sa naša práca s programom Windows jednoduchá migrácia končí rovnako ako tento screencast. Ďakujem za pozornosť.